Takže zdraví všetky škrečko a škrečko do tohto videjka a dnes to bude videjko. Dnes to bude videjko, ako presvedčiť rodičov, aby vám kúpili škrečka. Takže prvý tip je, naštudujte si niečo o škrečkoch. Hovorte o nich stále jednoducho pri večeri, pri obede a furt. Druhý tip je, vytlačte si obrázky škrečkov alebo si nejaké nakreslite a povisiate si ich po izbe, alebo ak nie, no tak si kúpte nejaké rámčeky, dajte si ich do rámčekov, všade si pokreslite škrečkov a to väčšinou zaberá. Ja s tým síce nemám skúsenosti, ale toto by mohlo naozaj pomôcť. Ďalší tip je taký, že keď pôjdete do obchodu a uvidíte tam nejaké veci pre škrečkov alebo pôjdete niekam do Zverimexu, no tak si zoberte nejaké krmivo pre škrečky a začnite si čítať ich zloženie a podobne a skúste robiť viac si pomáhať doma určite s niečím, napríklad s umývaním riadu a tak, ale častokrát ich stačí len poprosiť rodičov, že máte strašne radi škrečky a že sa o nich dokážete postarať. A napríklad, ak máte svoje vreckové, tak si ho tak im povedzte, že to zaplatíte zo svojho a podobne, a toto väčšinou zabera. Ak vám tieto už rady nepomôžu, no tak už to máte dosť ťažké, ale skúste ich furt opakovať aj 3 mesiace a možno sa vám to podarí. Tak ja dúfam, že som pomohla, takže ja sa s vami lúčim. Lúči sa s vami škrečik TV, lajkujte, komentujte, odoberajte môj kanál a čaute.